Vrcholí nám spln. Predpokladám, že cítite také nejaké tlaky, možno, že ste sa aj chcete hádať, možno aj máte takú nejakú náladu takzvaný pod psa. Áno, je to tým, že tu máme veľmi silný, ale transformačný, zároveň veľmi transformačný spln. Je to taký, dalo by sa povedať, veľmi magický spln. Vyvrcholí nám o 1:48 nad ránom, alebo teda v noci. No a ideme si pozrieť týždenný výklad kariet, ale ešte predtým by som vám rada povedala, že čo by sme vlastne mali po tomto splne urobiť. Ja som to niekoľkokrát spomínala, ale ja sa k tomu kľudne vrátim. Je potrebné v rámci jarného upratovania si poriadne vyčistiť priestor, v ktorom sme a potom seba. A svoj priestor okolo seba môžeme čistiť viacerými spôsobmi. Najprv ho vlastne vyčistíme takým tým bežným spôsobom, potom si zoberieme odvar z ľubovníka, alebo môžete kľudne použiť podľa mňa aj kamilky a dáte na handričku a proste poumývate ním všetko. Aj s tým vlastne ľubovníkovým odvarom, ktorý si vlastne rozvaríte vo vode, že urobíte vlastne taký kvázi akoby čaj. Tak vlastne s ním poumývate všetky dlážky, poumývate s ním rámy okien a proste všetko, ako nevynecháte absolútne nič. A keď budete teda umývať či už rámy okien, nábytok, alebo dlážky, alebo čokoľvek, tak to robte vedome. Robte to vedome a hovorte si, že vedome čistíte tento priestor od všetkých negatívnych emócií, od všetkého nahromadeného zla. Inak čítala som jeden prieskum a podľa neho 6 z 10 ľudí sa cíti smutne. Ja predpokladám, že táto situácia je zapričenená hlavne medzi ľudskými vzťahmi, ktoré sú veľmi, veľmi pokazané. Pokazili sa počas covidu, kedy sa vlastne národ rozdelil na očkovaných a neočkovaných a keby som vtedy, nedaj Bože, povedala, že som neočkovaná, tak si vôbec neviem predstaviť, čo by sa vtedy stalo. Teraz sa to zase vyvrcholilo prezidentskými voľbami a už som hovorila, že chvála Bohu, že je po nich, že už by sme sa mohli upokojiť a už by sme mohli prestať mať paranoje, že nám každý chce ublížiť a neviem čo všetko. Každý si je zodpovedný sám za svoj život, každý si je zodpovedný sám za to, s kým sa stretáva a akými ľuďmi sa obklopuje a každý si je zodpovedný sám za to, aké informácie prijíma. Hej, to znamená, že keď budete sedieť pred sociálnymi sieťami typu Facebook a sledovať nenávistné komentáre pod nejakým príspevkom, tak je samozrejme jasné, že sa to do vás dostane a že jednoducho proste budete túto negatívnu energiu absorbovať a budete žiť s pocitom strachu. Pretože to je to, čo v podstate v nás chcú všetci vzbudiť, aby sme mali strach a aby sme boli vďační za to, čo máme a nechceli viac. Hej? Áno, treba byť vďačný za to, čo máme. Je to veľmi dôležité, pretože nie každý má to, čo máme my. Nie každý má strechu nad hlavou, nie každý má čo do úst, nie každý proste má určité veci, ale my sa môžeme mať aj lepšie. Ale lepšie sa budeme mať len vtedy, ak prestaneme absorbovať všetku tú negativitu. Dobre, vrátim sa k tomu upratovaniu. Ako náhle všetko toto poumývate od tých negatívnych energií, tak si zoberte buď takéto vydymovadlo, takýto kúžel, aký mám ja a vydymujem si tu bielou šalviou. Biela šalvia je ideálna na to. Alebo si zoberte priamo bielu šalviu, tu zapálite a vydymíte ním vlastne kompletne celý byt. Ale vrátane rohov, pozor, v rohoch sa zdržiava tá negatívna energia. Preto je veľmi dôležité povysávať aj rohy a potom ich aj poriadne vydymiť. Ja ich ešte aj vytlieskavam, tie rohy, aby som rozprúdila tú negatívnu energiu a aby odišla preč. Čiže táto biela šalvia, takýto zväzok, on sa zapáli a s ním sa vlastne smerom od hora dole vydymuje. Kužele, tyčinky a vonné, ale aj bielu šalviu si môžete kúpiť u mňa na e-shope na šamanskesviečky.sk.
dám vám to do komentu, aby ste to našli. Môžete si tam napríklad, nájdete tam aj takéto tyčinky, ono sa to volá Black Magic a sú to vlastne tyčinky, ktoré odstraňujú takú tú nenávisť. Takú tú úplne, že nie že čierna mágia, hej, proste to sú všetky tie nenávistné veci, také, že keď až cítime, že proste niekto nám robí zlobu alebo niekto na nás niečo poslal. No a potom sa pustíme do seba, do upratovania seba. Zase mám na to pomôcku takéto, krásne voní, takéto úžasné sviečky. Volá sa to, že 7 čakier, sviečka 7 čakier. Náš energetický systém, naše telo sa skladá zo 7 čakier. A my vlastne potrebujeme mať všetky tieto čakry vyvážené. A táto sviečka je špeciálne urobená na to, aby nám tie čakry vyvážila a aby nás zharmonizovala. Túto sviečku 7 čakier, ale zároveň aj sviečky na jednotlivé čakry opäť nájdete na mojom e-shope šalanskeSviečky.sk. Ak neviete, že ktorú čakru máte zablokovanú, vôbec nevadí, keď si kúpite hociakú z tých čakrových sviečok, pretože každá tá čakra potrebuje nejakým spôsobom prečistiť. No a teraz si poďme ešte v rýchlosti pozrieť tie karty. No a na dnes rovno tu máme pustovníka, to znamená, že si dajte teplé papuče, uvarte si čaj, zoberte si obľúbenú knižku a nikam nevolajte, s nikým sa nehádajte, s nikým nekomunikujte. Buďte sami so sebou, triete si svoje myšlienky, zostaňte pri svojom vlastnom vedomí. Možno premýšľajte vedome nad tým, že akým spôsobom a kedy sa pustíte do toho jarného upratovania tak, aby bolo efektívne a aby ste ho robili vedome a s čistou hlavou, aby ste si, alebo keď aj nemáte čistú hlavu, aby ste ho robili s vedomím toho, že chcete mať čistú hlavu a že jednoducho proste chcete všetko negatívne posunúť zo svojho života preč. Milenci, budete sa rozhodovať a v prípade, že pôjde o jarné upratovanie, môže to byť to, že sa budete rozhodovať, či túto sošku vyhodím, alebo si túto sošku nechám. Či na túto sošku padá už dlho prach, alebo proste či ju potrebujem, hej, že či naozaj ako plní mi nejaký účel, alebo že či ju môžem proste niekomu podarovať, alebo proste vyhodiť do koša, alebo či z nej budem čistiť stále prach, hej. Čiže môže to byť kľudne aj takáto situácia. Milenci naznačujú, že ak vám do života niekto vstúpil, tak môže ísť o vážny vzťah, ale milenci sú zároveň vždy, je to o dvoch. To znamená, momentálne počas plnu nad tým nepremýšľajte, ale môže to byť aj o nejakom obchodnom spojení. Čiže aj takéto niečo tam môže byť. Koleso šťastia predstavuje takúto dualitu nášho sveta, že hovorí o tom, že raz sme dole a nikdy to nesmieme vzdať. Vždycky tam existuje tá nádej, že zase bude všetko dobré, že jednoducho proste keď sa naučíme riešiť svoje záležitosti, tak sa zase dostaneme a prekopneme niekde hore. Koleso šťastia nám tiež hovorí o nejakej šťastnej náhode a tiež o nejakom stretnutí s nejakým pozitívnym koncom. Ďalšia karta je hviezda, čiže veľmi podobná, ale v tomto prípade táto karta sa objavuje väčšinou v prípadoch, kedy prežívame ťažké časy a nevidíme svetlo na konci tunela, tak hviezda nám prišla povedať, že to svetlo na tom konci tunela je, že máme vydržať, že si máme udržať nádej, vieru alebo už čokoľvek, v čo veríme a jednoducho proste ako máme ísť ďalej a že všetko bude nakoniec dobré. Veža je transformačná karta, znamená to, že sa môže začať všetko rúcať a jednoducho vy môžete mať v danej chvíli pocit, že všetko je úplne zlé, ale nie je to zlé. Všetko zlé, alebo čo už neslúži, musí odísť, aby mohlo prísť niečo nové. O tom je transformácia a o tom je vlastne aj tá väža predstavuje konštrukcie, ktoré si tvoríme okolo seba, aby sme získali taký nejaký pocit istoty. A aj keď môže prísť napríklad k strate zamestnania alebo partnerstva alebo čohokoľvek, tak všetko v podstate v konečnom dôsledku sa deje z toho dôvodu, že už to neslúži, že už to musí odísť ďalej. Hej? O tom je práve tá transformácia, o tom sú tie zmeny. To je to, čo bolí na prvý pohľad, ale jednoducho to bude vždy a zase lepšie.
Dobre, ozvem sa s 3 kartami tento týždeň.